No, pozdravujem vás. Dnes si pripomíname upálenie majstra Jána Husa. 6. júla v roku 1415 v Konštanc, po slovansky v Kosnici. A len tak pre zaujímavosť, v Kosnici som, alebo blízko Kosnice, v Schwarzwalde som pracoval v 98. roku v lese a bol som si samozrejme pozrieť aj toto pamätné miesto. No, prečo robím toto video? Ja som už v minulosti robil viacej videí ohľadom Jána Husa. V tejto dekadentnej dobe, v tejto dobe nového svetového poriadku a nového veku, New Age, je postava Ježišovho mučeníka, jedného z mučeníkov, majstra Jána Husa, viac a viac zosmiešňovaná, ponižovaná. Dokonca sa nájdu aj medzi takzvanými kresťanmi takí, ktorí sa vysmievajú, doslova vysmievajú, z majstra Jána Husa. V tom zmysle mohol odvolať, nemusel sa mučiť, nemusel byť umučený, trýznený vo väzení, nemusel byť upálený. A potom sa nájdu takí, máš sa zaujímať iba o Krista, nie o nejakého Husa. Na adresu týchto tzv. Kresťanov by som povedal, v písme sa píše, napríklad v zjavení Jána na dvoch miestach, o Ježišových mučeníkoch, o neviestke rímskokatolíckej cirkvi, odetej v purpure a v šarláte, sediacej na pápeženstve, na šelme, opitej krvou Ježišových mučeníkov z toho kalichu smilstva. Nie, no, je mi ľúto týchto ľudí, dokonca nejaké známejšie osobnosti, vzdelané sa vysmievajú v súčasnej dobe z majstra Jána Husa v tom zmysle, že asi nebol normálny, pretože mohol odvolať a nie sa nechať mučiť a upáliť. No, tak žijeme, no, asi, aspoň dúfam, podľa znamení konca, alebo znamení konca času, naozaj dobu druhého príchodu, skorého druhého príchodu nášho pána Ježiša Krista. Ľudia, ktorí sa zaujímajú o dejiny a poznajú Bibliu, rozumejú proroctvám, tak vedia, že na základe týchto znamení, ktoré nám dal pán v písme, žijeme túto dobu. A takí, ktorí nerozumejú prorockým knihám alebo proroctvám v písme, ako je napríklad tiež zjavenie Jána, kde sa píše na začiatku aj na konci, blahoslavení tí, ktorí ostríhajú túto knihu, ktorí prorokujú túto knihu, ktorí šíria túto knihu a ktorí jej rozumejú. No, to by bolo zhruba všetko, aby som zahambil tých tzv. Kresťanov. Veď samotní apoštoli, okrem Jána, boli mučeníkmi a tiež boli len ľudia. Tiež boli len hriešnými ľuďmi, ktorí uverili nášho pána Ježiša Krista, ktorí boli spasení z milosti. Darom Božím, ktorý si z nás nikto nezaslúži. No takže niečo k tomu nášmu majstrovi Jánovi Husovi. Narodil sa v Husinci v roku 1369 okolo. Ten presný dátum sa nevie. Bol upálený, zomrel 6. júla 1415 v
Konštans. Bol významný celosvetový stredoveký český teológ. Áno, katolícky kňaz, prirodzene. Kazateľ a náboženský reformátor. Je považovaný za jedného z predchodcov protestantskej reformácie. Nebudem z Wikipédie čítať samozrejme všetko ohľadom majstra Jána Husa. Len tak na záver. V roku 1411 bol z cirkvi exkomunikovaný ako kacír. Začiatkom roka 1414 cisár Žigmund luxemburský vyzval Husa, aby svoje názory obhájil pred cirkevným koncilom s nemom v nemeckej Kostnici. Koncil obvinil Husa z kacírstva, napriek nátlaku obhájil pred cirkevným koncilom svoju pravdu, svoje učenie a neodvolal. 6. júla 1415 Ján Hus zažíva upálený na hranici. No a celkovo k záveru. Majster Ján Hus bol inšpirovaný 100 rokov pred ním Johnom Wycliffom, anglickým teológom, kňazom a neskôr vlastne inšpiroval reformátorov, ako bol napríklad Martin Luther, nie Černoch Martin Luther samozrejme, lebo súčasní ľudia sú už tak, by som povedal nízko, že skôr poznajú toho amerického Černocha Martina Luthera ako reformátora Martina Luthera, bývalého augustianského kňaza, mnícha, ktorý sa takisto obhájil pred súdom vo Wormse, rátal s tým, že bude upálený, mal však šťastie, pán to zariadil tak, aby mohol ďalej kázať, aby mohol preložiť Bibliu do nemčiny, bol vlastne zakladateľom spisovnej nemčiny, aby šíril Božiu pravdu, ktorá bola dovtedy, som povedal, doslova prenasledovaná rímskou katolíckou cirkvou, čiže neviestkou. Majster Ján Hus ešte raz je považovaný za jedného z predchodcov protestantskej reformácie. Starokatolícka, vieme o ktorú cirkev ide, a evangelická cirkev augsburského vyznania na Slovensku si taktiež pripomínajú jeho dielo. Na záver, čo si pamätám svojich starých rodičov, starý otec bol ročník 1895, stará mať 1910, tak si vysoko ctili majstra Jána Husa. Takže toľko na záver. Amen.